Zdravím, takže budeme sa pozrieť, čo sa dnes stalo na trhu. Máme tu DAX, predikcia, ktorá dnes bola naplnená, je na úrovni 9353 až 54. Tam som hovoril, že tam budeme čakajúcu objednávku presne na nákup. Presne bola vyplnená, odraz nahor, no a túto som bral T-Profit. Prečo som bral T-Profit vlastne tuto na tejto úrovni? Prečo som napríklad nepočkal, kým to ešte išlo vyššie, alebo som nebral niekde inde ten T-Profit z jednoduchého dôvodu. A ten je taký, že tu sme atakovali znovu Fibonacciho líniu 0. Takže a presne sa odrazil trh zase dole odtiaľ. A až na druhý krát prerazil túto nulu. Takže preto som vyberal až tu, nečakal som ani na nejakých 15-20 bodov. A to kvôli tomu, že keď sa pozrieme na 4-hodinový graf, respektíve denný, tak vidíme, že tu atakujeme tieto dna, ktoré tu boli. Takže dosť veľká pravdepodobnosť bola, že sa odrazíme aspoň k nule, Fibonacciho úrovni 0. Takže ja som bral 124 bodov na DAXe. Keď sa pozrieme na euro, tu už Fibonacciho úrovne sú aktuálne na zajtra, ale keď sa pozrieme, respektíve keď sa pozrieme na to, aká bola predikcia na dnes, tak 127 nám prerazilo aj 150. Čiže ja som mal klasický štandardný stop loss na 127 aj na 150, čiže dnešný sumár euro-dolar minus 50 pipov a DAX plus 124 pipov, čiže dnešný deň z hľadiska Fibonacciho predikcií je výskový. Poďme sa pozrieť na zajtra, aké sú predikcie. Predikcie sú nasledovné. Na úrovni Fibonacciho úrovni 9605 je sell úroveň na predaj. Táto úroveň môže, ja tam budem aj osobne nižší objem a budem brať pár bodov, 10, možno 15. A to kvôli tomu, že je riziko, že túto líniu prerazia. Ale môže byť aj to, že sa odrazia nadol a sa znovu budú atakovať modrú líniu Fibonacciho. Že trh pôjde do strany pred piatkovými NFPčkami. Druhá úroveň pre sell je 9798. A túto narátame, čiže to sú dve úrovne na sell. Na buy máme 3 úrovne. Pokiaľ trh pôjde opäť zajtra atakovať túto líniu, ktorú už atakoval dneska, tak tu už obchodovať nebudeme. Čiže môžeme vyhodiť. Čiže pre zajtrajší deň je potom úroveň 9158 a 9100. To je pre zajtrajší deň. To je DAX. Poďme na euro-dolar. Euro-dolar. Dajme si nejakú sell objednávky. Prvá objednávka na sell je na úrovni 1,1210 a ďalšie je na úrovni 1,1263, respektíve možno 64. Prvá úroveň na buy
je 1,1022, druhá úroveň na baji 1,0779.